Ahojte. Keďže sme mali dneska líčenie a ja by som vás chcela naučiť, ako tento beauty blender umyť po líčení, aby sme ho mali znova čistý. Umývanie zabere 5 minút, preto vám to zostrihám a určite vám dám k tomu aj popisku. Tak ideme na to. Premiesnila som sa k umývadlu, zoberieme si olej. Ja používam beauty olej, ale kľudne môžete použiť olivový olej alebo hociaký iný. A z tej hubičky to budeme takto vytláčať von. Vidíte? Ja to niekedy opakujem aj 3-4 krát. Keď sa vám zdá hubička už dostatočne čistá a že pod tou vodou ide len čistá voda z nej von, tak si zoberme nejaké ekomydlo alebo antibakteriálne mydlo alebo proste hociaké mydlo, aké máte doma. Riadne ten olej z toho vymyjeme von, aby nebola masná. A vidíte?